sa mi, očisti mi od vsakej skvrny, spasi Bože duši naša. Slovo Otcu i Synu i Svjatomu Duhu, i na njim prisno i v obitelji. Pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, blagoslovi. Čítanie od svätého Jána Kronštátskeho. Či neviete všetci, že všetká revolúcia, ktorá sa teraz deje, za svätého Jána Kronštátskeho išlo o prípravu na komunistickú revolúciu, že všetká revolúcia, ktorá sa teraz deje, je predovšetkým výsledok nášho opustenia viery pravoslavnej. Je to dôsledok toho, že my sme zanechali kresťanskú pravoslavnú vieru. Že sme opustili Bohu milé, sväté a životodarné pravoslavie, ktoré má v sebe všetku silu pre veriacich, aby dali do poriadku aj náš vnútorný život, aj náš vonkajší život, aj politiku, aj všetok rodinný život, aj občiansky, aj ekonomicky. Hospod Boh zveril nám, kresťanom, veľký spasiteľný dar pravoslavnej viery, v ktorej sa zachránilo a spasilo veľa verných ľudí. Tento dar alebo talent sme my prijali cez Kristových apoštolov. Tento dar je neoceniteľný, drahocenný a bol pošliapaný mnohými kresťanmi. A oni sa za to budú zodpovedať Bohu ako sudcovi. Pri prvom príchode Kristus nám zveril talent. Celému ľudskému rodu zveril čistú christianskú pravoslavnú vieru. A po celej zemi sa rozišli apoštoli a až do posledných končín hlásali túto vieru. Pri druhom príchode Hospod náš Isus Christos bude požadovať od nás všetkých zodpovednosť za to, ako sme tento dar použili. Bude braný na zodpovednosť aj cár, aj vysok, aj každý podaný, aj malý, aj veľký, aj smrteľní ľudia, aj každý človek bude braný na zodpovednosť. Diela, skutky každého človeka budú odhalené pred všetkými. Ani jedna myšlienka sa neskrie. Všetok vnútorný život každého človeka sa zjaví akoby na fotografii. Nikto nebude môcť skryť svoje hriešne pády, ak sa nepokajal na zemi. Ak sa človek pokája na zemi, nebude odhalený pred inými, ale keď neučinil pokánie, nič neskrie. Kde sú vaše skutky, bratia? V čom, ako ste trávili svoj pozemský život? Tento drahocenný dar, ktorý vám bol daný Stvoriteľom na to, aby ste sa pripravili k večnému budúcemu životu. Aby ste použili všetky svoje sily a schopnosti a využili svoje talenty. Isus Christos hovorí, kráľovna z juhu prišla sa, od posledných končín zeme sa prišla pokloniť múdrosti Šalamúnovej. Ale tu je väčší ako Šalamún, to je Christos, samotná pre múdrosť. A mnohí slepí ľudia sa duchovne učia od všelijakých filozofov, ktorí učia nezmysly a bludy, ktorí s nenasytnosťou chcú získať naše duše, prednášajú a čítajú všelijaké svoje duchovné siete a nezmysly, ktoré nás vzdialujú od Boha a uvrhujú do beznadeje a končia samovraždou. Toto sú plody diabolského talentu, ktoré rozosievajú všelijaké filozofy, napríklad Tolstoj. No, toto boli slova svätého Jána Kronštátskeho a teraz o dnešnej svätej.
Dneska je pamiatka prepodobnej, to znamená Bohu veľmi podobnej Pelagii Antiochijskej. Svätá Pelagia žila zo začiatku, keď bola mladá, veľmi hriešným životom. Bola vedúcou, učiteľkou všetkých tanečníc v Antiochii. A s tým bolo spojené verejný dom, smilstvo, hriešné tance a všetko možné. Všetko toto trvalo až do jednej chvíle, kedy raz išla okolo cerkvy a v tej cerkvi sa nachádzal jeden svätý vladyka, ktorý sa volal Non, a on po bohoslúžbe vyšiel vonku s veriacimi aj ostatnými spoluslúžiacimi, ktorí tam boli zhromaždení na taký akoby snem, si oddychnúť. A keď stali pred chrámom, aby si oddychli, zrazu uvideli, že okolo ide Pelagia, veľmi nádherne oblečená do peral, do goral, do všelijakých krásnych šiat s odhalenými plecami. Okolo nej boli všelijaké ďalšie tanečnice a kopa mužov, ktorí ju obdivovali. Pre jej spôsob obliekania a správania ju volali aj Margareta, čo znamená perla. Veriaci aj vladykovia, ktorí na to nemohli pozerať, radšej sklonili hlavy a nepozerali na ňu, ale svätý Non, ktorý už dosiahol taký stav, že nepozeral hriešne na ľudí, pozrel sa na Pelagiu veľmi pozorne a keď odišla so smiechom, s tým celým sprievodom, keď odišla preč, tak Non povedal ostatným tým vladykom a veriacim, že viete čo, ja vás chápem, že ste sa možno aj pohoršili, aj nemohli ste pozerať. Pre niektorých to je tak aj lepšie, aby nepozerali. Ale poviem vám tak, že keď som sa nad tým všetkým zamyslel, tak nám je hanba. Pretože ona sa snaží páčiť sa ľuďom, páčiť sa tým, pre ktorých robí svoje tance. A my, ktorí by sme mali a kresťania slúžiť Kristovi, sa absolútne nestaráme, že by sme sa mu páčili. Takže ona si robí poriadne svoju robotu. Ale my chodíme jak špinavé handry. Bez prijímania, bez spovede, bez pokania, bez svätého života, bez modlitieb. Lebo toto je duchovný odev kresťanov. Toto je oblečenie šaty našej duše. My sa nestaráme ženichovi páčiť. Ona sa stará ľuďom, chlapcom páčiť. A my našemu ženichovi Kristovi sa nesnažíme zapáčiť. Takže tak ich ten svätý vladyka Non poučil. A potom sa celú noc za tú Pelagiu modlil, aby Boh jej pomohol výjsť z toho nešťastia, ktoré robí, lebo on to neospravedlňoval, že by to bolo dobre. To bolo zle. Len povedal, že ona si robí svoju robotu poriadne. To je všetko, ale zlú robotu samozrejme. A celú noc sa modlil, aby sa ona pokajala a prestala robiť to zlo, ktoré im škodila sebe aj všetkým ďalším chlapom a chlapcom. Táto jeho modlitba bola vypočutá a na ďalší deň, keď vladyka Non slúžil v chráme a kázal kázeň, prišla na bohoslúžbu aj Pelagia, pritiahnutá nepochopiteľnou silou. Ten svätý Non vlastne vymodlil, aby Boh ju pritiahol do chrámu. Prišla do cerkvy, prišla na kázeň, počúvala kázeň o strašnom súde Božom, ktorý bude na konci sveta a pri ktorom nás všetkých Boh bude súdiť. A jej to prišlo všetko veľmi ľúto, sa rozplakala, rozhodla sa úplne zmeniť svoj život. Všetky tie slova zobrala veľmi vážne. Rozdala všetok svoj majetok, priniesla, niektoré veci popalila na námestí pred ľuďmi. Ostatné, ktoré sa dali predať, priniesla vladykovi, ktorého máme aj na ikone. A povedala mu, že toto všetko dáva jemu, nech on s tým urobí, čo uzná za vhodné. A on povedal vtedy také slova. Nech to, čo bolo škaredým spôsobom nahromadené, nech bude teraz rozumne rozdané. A tak toto porozdával ľuďom, ktorí to najviac potrebovali, hlavne chudobným.
Ona sa obliekla do tzv. Vlasianici, to znamená také srsteného odevu, úplne jednoduchého, a odišla na Jeleonskú horu, to znamená na Olivovú horu v Jeruzaleme, do jedného monastiera, kde žila až do svojej smrti v roku 457. A tak skončila svoj život, potom modlitbe, službe Bohu a v službe ľuďom. No, takže toto bolo o dnešnej svätej. A teraz príbeh pre deti. Začneme teraz čítať jednu takú malú knižočku, ktorá sa volá Podobenstva starca Paisia pre malé deti. My ideme po horskom chodníčku uprostred zelených stromov a rastlín. Chodníček sa raz zužuje, inokedy rozširuje a my sa dvíhame smerom hore a inokedy ideme smerom dole. Nakoniec sme došli ku domčeku starca Paisia. Tento domček je taký maličký, že v ňom žijú monasi iba po jednom. Takýchto domčekov žijú iba po jednom. Aj v tom Paisiovom žil iba sám starec Paisi. Otec Paisi sedel častokrát na dvore pod otvoreným nebom a vedľa neho na pníkoch sa sedeli jeho návštevníci. Tí, ktorí prišli od neho získať poučenie alebo útechu a počúvali jeho rozprávania. V týchto jednoduchých rozprávaniach je veľa, veľa múdrych myšlienok. Tak aj my si sadníme a pozorne počúvajme svätého Paisia. On všetkým rozdáva blahoslovené orechy, ktoré mu niekto priniesol. Aj my sme dostali po orechu, a tak poďme, posadíme sa a počúvajme. Prvé podobenstvo je o včele a muche. Na lúke rastlo veľa kvetov. Boli tu aj biele, voňavé lalie, aj hyacinty, aj modré irisy. A aj maličké kvietky tiež našli svoje miesto v trave. Vietor ich nakláňal, veselo ich kolísal spolu s trávou a listím a vôňa sa roznášala ďaleko, ďaleko. Nad lúkou, nad kvetami pracovali včielky. Zbierali sladký nektar, aby nakrmili maličké mladiatka v úli a aby pripravili zásoby na dlhú a chladnú zimu. Na tú istú lúku priletela aj mucha. Ona nespokojne bzučala, obzerala sa a nič sa jej nepáčilo. Jedna maličká včielka, ktorá tu prišla prvýkrát, sa úctivo spýtala muchy. Či neviete náhodou, kde sa tu nachádzajú biele lalie? Mucha sa namosurila a povedala, nevidela som tu na absolútne žiadne lalie. Ako je to možné, zvolala včielka. No mne hovorili, že na tejto lúke musia byť lalie. Ja som tu žiadne kvety nevidela, zabzučala mucha. A tak nedaleko za lúkou sa nachádzala taká špinavá jama. Voda tam strašne smrdela, bola špinavá a v tej vode bolo veľa všelijakých prázdnych konzeriev. Tuna k ním priletela včielka, ktorá bola staršia a ktorá držala nazberaný nektar. Keď sa dozvedela, čo sa tu deje, povedala. Áno, ja som nikdy si nevšimla, že hneď za lúkou sa nachádza smrdľavá jama.
No, môžem vám porozprávať o všetkých kvetoch, ktoré sa nachádzajú na tejto lúke. A tak vidíte, povedal otec Paisí. Biedna mucha len o špine rozmýšľala. A včielka vie, kde rastie lalia, kde rastie iris a kde sú hyacinty. A my ľudia sme presne takí istí. Jedni sa podobáme na včielku a vo všetkom sa snažíme nájsť nejaké dobro. Všade sa hľadáme dobrých ľudí alebo niečo dobré v ľuďoch. A iní ľudia sa podobajú na muchu a vo všetkom a vo všetkých sa snažia uvidieť iba zlo. A ty, môj malý, na koho sa chceš podobať? No. Dúfajme, že iba na včelu sa chceme podobať všetci. A že by sme sa podobali na včelu, nesmieme osúždať. Nesmieme odsudzovať druhých ľudí. Aj keby sme videli, že niekto niečo zlé robí, netreba veriť. Ani očiam svojim netreba veriť. A nie to ešte druhým ľuďom. No a teraz trošku dokončíme žalm. No. Tak tu pokračujeme teraz hore. No, Jurko, čítaj. Plod. Plod ich od zemli, pak vyši ich, pobyši ich, skýma ich. Simia. Simia ich od synov čelovi českých. Dobre. Plod ich od zemli pohubíši i simia ich od synov čelovi českých. Aby sme si pripomenuli, že o čom bola reč, tak sa ten žalm je o tom, že Boh odstráni všetkých nepriateľov kráľa Davida, aj všetkých nepriateľov nás, kresťanov, to znamená démonov. Naši nepriateľe nie sú ľudia, ale zlo. My sa nemodlíme, že by Boh ľudí zničil. Len aby zničil zlo a pokušiteľov, démonov. A tak sme čítali, že Boh ich akoby do ohnívej pece položí a svojim hnevom ich privedie do zmetku a zožerie ich oheň. Tak sme minule prekladali. No a teraz pokračuje ďalej, že plod ich od zemli pohubíši. Čiže plod ich to je, čo myslíte, čo to je? Ich dielo, ich skutky, áno, tých démonov, tých zlých pokušení všelijakých. Od zemli pohubíši, znamená vykinožíš, odstrániš, zničíš. I simia ich od synov čelovi českých. Čiže ich simia, to bude semeno, to znamená to, čo nasiali, čo nasadili, všetky tie zlé myšlienky, zlé zvyky a toto všetko. Odstrániš od synov čelovi českých, čiže od ľudí. Dobre. Boris, budeš vedieť, prečítať ďalej? Nie asi, hejže, neveľmi. Marina, skús. Jako ukloníša na ťa... Zlaja? Zlaja. Pomyslaša. Pomyslíša. Sovit ich, že... Sovity ich žene, vozmohut, sostavity. Dobre. No, čiže teraz tí zlí démoni, všelijakí pokušitelia a diabol cez zlých ľudí, ukloníša na ťa zlaja. Čo to znamená? Ukloníša na ťa zlaja. Na cara Davida aj na všetkých kresťanov. No, Ľubo? To pokojný je Pán Bohu. Nie tak. Ukloníša na ťa zlaja. Zlaja to znamená niečo zlé. Nie. Nie. Oni, to tí zlí pokušitelia na Davida i na kresťana, ukloníša, to je minulý čas. Oni sa odklonili? Nie. Nie. Odklonili sa na všetko zlé? Nie.
namierili. Hej, proti carovi Davidovi namierili všetko zlé. Hej, všetko zlé namierili. Uklonili, to znamená, nepoklonili, ale uklonili, to znamená, nasmerovali. Hej, proti carovi nasmerovali zlo. Pomoslíša sovity. Pomoslíša, čo znamená? Pomyslieť si. A včas bude aký? Š? Minulý, pomysleli si. Hej. Sovit. Čo to je sovit? Rada, áno, alebo... No, ešte. Ešte. No, dobre, poráda. Alebo úmysel. Hej, také. To znamená, že tí zlí pokušitelia pomysleli si všelijaké pomysly, také úmysly, úvahy, rady, takú, proste takú zlú radu vymysleli, alebo zlé rady, zlé myšlienky, zlé úvahy si pomysleli. Hej, pomyslíša sovity, čiže zlé úvahy si pomysleli. Ichže nevozmohúc zostaviti. Ichže znamená? Ktoré nemôžu dokázať. Alebo tak ne... Ktoré nemôžu čo? Dokázať. Dokázať, alebo? No, alebo? Tak jednoducho uskutočniť. Hej. No, čiže... Zlí pokušitelia nasmerovali proti carovi aj proti kresťanom všelijaké zlo, vymysleli všelijaké zlé myšlienky, ale nedokážu ich uskutočniť. Hej. Boh pomôže, že oni ich nedokážu proti nám uskutočniť. No, teraz Evka, čítaj ďalej. Dobre, to je ťažká veta. Skúsime ju preložiť. Jako položíš ja chrebet vo izbecích tvojich. Čo myslíte, čo to môže znamenať položíš, to je minulý čas, ja ich chrebet. Chrebet čo bude? Že čo? Chrbat, áno, chrebet je chrbat. Čo to znamená položíš ja chrebet vo izbecích? Nie. Položíš ja, to znamená, ty Bože, ich položíš chrebet. No? Nie. Ich obratil chrbtom. Čo znamená, že niekoho obratím chrbtom? Poženiem na útek. Takže urobím ho, že sa mi otočí chrbtom, znamená, že ho vyženiem tak, že bude utekať odo mňa. Že položíš ja chrebet, znamená, že ty ich otočíš chrbtom a vyženieš preč tých všetkých nepriateľov. Je taký umelecký, basnický jazyk. No. Uhotovíš lice ich, toto je tiež také... Uhotovíš lice je tvár, áno. Čo znamená uhotovíš lice ich? No, pripravíš na čo? Na čo? Nie. Uhotovíš lice ich. Nie. Oni utekajú a ty na ich tvár namieriš. Doslova tam sa prekladá to ako, že namieriš na nich svoj pohľad, svoje oči a oni sa budú zodpovedať za to, čo robili. Čiže pripravíš ich tvár na zodpovedanie sa, hej, na súd, že budú musieť sa zodpovedať za to, čo robili. Takže vyženieš ich, otočíš ich chrbtom, aby museli utekať od teba a ich tvár pripravíš, zameráš na seba, aby museli sa ti zodpovedať, čo všetko urobili, ubližili ľuďom. Také dneska zložitejšie verše boli. Dobre, no, molitva. Mm-hmm.
dostojno jest jakovo istinu, blaži ti ťa Bohorodicu, prísno blaženuju i preneporočnuju i mater Boha našeho, šuju cheruvim i slavnišuju besravnenia serafim, bez istlinia Boha slova ročuju, sušťuju Bohorodicu ťa veličajem. Sláva Otcu i Synu i Sviatomu Duchu i na nej prísno, výkol amiň. Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, Hospody pomiluj. Molitvami Sviatých Otec našich, Hospody Isuse Christe, Bože náš, pomiluj nás. Amen.